ktoré som vydala pred 2 rokmi, no že až situácia, promóciu zastavila, bol plán, že pôjdeme po všetkých slovenských osadách a že prídeme aj do Padiny, teraz sa ten náš plán uskutočnil. A je to pieseň Selenská a mám nádej, že ju moja spolužiačka Martinova dcera Alexandra spozná, lebo by povedal, že je to obľúbená ľudová pieseň zo Selenčí.